Pri cievnej mozgovej príhode je rozhodujúcim faktorom čas. Preto je veľmi dôležité v predstihu rozpoznať jej varovné príznaky. Ako rozpoznať cievnu mozgovú príhodu, aké typy cievnej mozgovej príhody poznáme, ako ju liečime a predchádzame jej. Počúvajte nás ďalej a dozviete sa odpovede na tieto otázky v podcaste, ktorý pre vás pripravil doktor Ján Mihalov, číta Vladimír Kobielsky. Náhle ochorenie cievneho systému mozgu, vo všeobecnosti nazývané cievne mozgové príhody, ľudovo tiež tzv. Porážky, patria k najčastejším príčinám porúch nervového systému, sú na prvom mieste v príčinách hospitalizácií na neurologických oddeleniach a vo všeobecnosti predstavujú po srdcovo-cievnych a onkologických ochoreniach tretiu najčastejšiu príčinu smrti. Odhaduje sa, že na Slovensku každoročne na každých 100 000 obyvateľov postihnú 300 až 600 z nich, pričom asi 100 na ich následky zomrie. Pre cievne mozgové príhody je typický náhly vznik a nesmierne široké spektrum prejavov. Dôvodom je možnosť postihnutia prakticky ktorejkoľvek cievy zásobujúcej nervový systém a z toho vyplývajúca rozličná lokalizácia a závažnosť postihnutia nervového tkaniva. Hoci je niekedy možné na základe určitých príznakov predpokladať pravdepodobnosť určitej konkrétnej príčiny, definitívny verdikt je možné stanoviť len na základe moderných zobrazovacích metód CT a MR, často aj v kombinácii s priamym zobrazením cievneho riečiska pomocou podania kontrastnej látky. Najčastejším typom cievnych mozgových príhod, asi 80%, sú ischemické mozgové infarkty, ku ktorým dochádza následkom upchatia mozgovej tepny krvnou zrazeninou. Krvné zrazeniny, upchávajúce tepny v mozgu, pochádzajú najčastejšie z dvoch zdrojov. Prvou možnosťou je tzv. Trombóza, pri ktorej sa na vnútornej stene cievy poškodenej chronickým aterosklerotickým procesom vytvára zátka tvorená krvnými doštičkami. Tá môže narásť do takých rozmerov, až cievu úplne uzavrie, alebo sa z nej časť odtrhne a upchá cievu na jej vzdialenejšom a užšom mieste. Druhou možnosťou je embólia, pri ktorej sa krvné zrazeniny do mozgových ciev dostávajú zo srdca. Príčinou ich vzniku je najčastejšie nepravidelný srdcový rytmus, fibrilácia predsiení srdca, ktorá je relatívne častá najmä u starších ľudí. Obidva deje, trombóza a embólia, spôsobia náhle uzavretie cievy a prerušenie krvného zásobenia nervového tkaniva v jej povodí. Následný zánik nervových buniek v tejto oblasti vedie k vzniku ložiska mozgového infarktu. Samostatne uvádzanou príčinou ischemických infarktov býva postihnutie drobných ciev mozgu aterosklerotickým procesom. Následkom uzáverov týchto ciev sú malé, tzv. Lakunárne infarkty. Tieto drobné poškodenia mozgu môžu zostať bez povšimnutia, avšak pri nahromadení dochádza k ovplyvneniu normálnej funkcie mozgu až k rozvoju demencie. Ostatné príčiny ischemických cievnych mozgových príhod, napríklad disekcia, respektíve natrhnutie krčnej tepny, poruchy krvnej zrážanlivosti alebo zápaly ciev, sú menej časté, avšak je dôležité na ne myslieť, ak dôjde k vzniku cievnej mozgovej príhody u ľudí v mladšom veku. Krvácavé cievne mozgové príhody tvoria zvyšných 20% zo všetkých cievnych mozgových príhod. Rozdeľujeme ich na krvácanie do mozgového tkaniva a krvácanie do priestoru medzi mozgomiešne obaly, ktoré je relatívne zriedkavejšie, takzvané subarachnoidálne krvácanie. Krvácanie do mozgu najčastejšie vzniká pri pretrhnutí steny menšej artérie, ktorá bola dlhodobo poškodzovaná vysokým krvným tlakom. Z ďalších častých príčin možno spomenúť najmä krvácanie do mozgu ako komplikáciu liečby pôvodne zameranej práve na zníženie zrážanlivosti krvi, typicky napríklad pri liečbe varfarínom. Najčastejšou príčinou subarachnoidálneho krvácania býva prasknutie vydutej cievnej steny aneurizmy. Rizikové faktory cievnych mozgových príhod môžeme rozdeliť na ovplyvniteľné zo strany pacienta. Patria sem najmä vysoký krvný tlak, fajčenie
ale aj na neovplyvniteľné, ako je napríklad vyšší vek či genetická záťaž. Preto prevenciu cievnych mozgových príhod zameriavame najmä na liečbu vysokého krvného tlaku, obmedzenie fajčenia, ale aj na dostatočné tzv. Zriedenie krvi, antikoagulačnú liečbu pri fibrilácii predsiene srdca či srdcových chybách. Na cievnu mozgovú príhodu najčastejšie pomýšľame najmä u starších ľudí pri náhlom vzniku ťažkostí, ako je porucha reči, poklesnutie ústneho kútika alebo oslabenie končatín na jednej strane tela. Menej často je prítomný náhly vznik závratu, dvojitého videnia, poruchy zraku, prehltania, chôdze či iné príznaky. Takto sa môže prejaviť ischemická príhoda aj krvácanie do mozgového tkaniva. Krvácanie do mozgu však častejšie býva sprevádzané aj bolesťou hlavy, zvracaním, poruchou vedomia a celkovo ťažším stavom. Pre subarachnoidálne krvácanie je typická náhla vzniknutá extrémne prudká bolesť hlavy, nasledovaná postupným stuhnutím šie. Pri náhlom vzniku takýchto príznakov je potrebné urýchlene vyhľadať lekársku pomoc, najlepšie privolaním si záchranky. Bohužiaľ váhanie s privolaním pomoci, čakanie, kým to prejde, prípadne snaha riešiť takúto zmenu svojho zdravotného stavu návštevou praktického lekára často vedie k oneskoreniu diagnostiky a premeškaniu času, kedy bolo možné podanie účinnej liečby. V ideálnom prípade, ak pacient alebo jeho rodina rozpozná príznaky cievnej mozgovej príhody včas, je privezený záchrankou do nemocnice priamo na CT pracovisko, kde je možné do niekoľkých minút odlíšiť, či je príčinou cievnej mozgovej príhody ischémia, nedokrvenie časti mozgu alebo krvácanie. Vo všeobecnosti majú pre pacienta lepšiu prognózu ischemické cievne príhody. V ich akútnej fáze je možné vnútrožilné podanie prípravku umožňujúcemu krvnú zrazeninu rozpustiť, takzvaná trombolíza. Druhou možnosťou, ktorá sa s trombolízou niekedy kombinuje, je mechanické vytiahnutie krvnej zrazeniny z mozgu pomocou dlhého tenkého drôtika, zavádzaného do tepenného systému cez tepnu na stehne, takzvaná trombektómia. Tieto zákroky a trombolízu všeobecne je však možné využiť len v prvých hodinách po vzniku ťažkostí. Neskôr dochádza k nenávratnému poškodeniu nervového tkaniva a ďalšia liečba sa sústreďuje už len na zmiernenie dlhodobých následkov cievnej príhody a prevenciu jej opakovania. V rámci prevencie, po prekonaní ischemickej cievnej príhody, sa využívajú látky znižujúce zrážanlivosť krvných doštičiek, takzvané antiagregancia, napríklad aspirín, alebo liečivá zamerané na blokovanie faktorov zrážanlivosti krvi, takzvané antikoagulancia, napríklad varfarín. Pri dôkaze rozsiahleho aterosklerotického poškodenia zužujúceho prívodné mozgové cievy je niekedy možné chirurgické ošetrenie, čím sa riziko opakovania cievnej príhody zníži. Po prijatí do nemocnice realizujeme u pacienta s ischemickou cievnou príhodou paletu rozličných vyšetrení, ktorými sa snažíme o zistenie jej príčiny. USG vyšetrením sa najčastejšie zisťuje rozsah aterosklerotického postihnutia v prívodných mozgových cievach v oblasti krku, ktoré sú častým zdrojom krvných zrazenín upchávajúcich mozgové cievy. Echokardiografickým vyšetrením srdca je možné priamo zobraziť srdcové chyby, ktoré predisponujú na tvorbu krvných zrazenín alebo niekedy aj samotné krvné zrazeniny. Na dôkaz srdcového pôvodu embólie však v neurológii postačuje aj dôkaz fibrilácie srdcových predsiení pomocou EKG. Na dôkaz menej častých príčin cievnych mozgových príhod sa môžu využiť aj metódy laboratórnej diagnostiky, napríklad vyšetrenie faktorov krvnej zrážanlivosti alebo vyšetrenie génových mutácií predisponujúcich na vznik trombóz. Liečba krvácania do mozgu bohužiaľ nie je ani zďaleka taká úspešná ako liečba ischémie a toto ochorenie zostáva spojené s vysokou úmrtnosťou alebo ťažkými následkami. Často jedinou možnosťou liečby pri dokázaní krvácania do mozgu je okamžitá normalizácia krvného tlaku, ktorý býva nezriedka extrémne vysoký, čím sa snažíme o zastavenie ďalšieho krvácania.
Niekedy je možné odsať krv operačne pri neurochirurgickom zákroku, avšak tento výkon spravidla nedokáže navrátiť stratené mozgové funkcie tak, ako rýchlo prevedená trombolíza či trombektómia. Dôvodom je opäť nenávratné postihnutie mozgového tkaniva, ku ktorému dochádza v momente jeho prekrvácania. Po prekonaní akútnej fázy cievnej mozgovej priehody sa bez ohľadu na jej príčinu dostáva na prvé miesto snaha o rehabilitáciu jej následkov. Popri opätovnom nácviku chôdze, cvičeniu s oslabenými končatinami a podobne sem spadá aj veľmi dôležitá rehabilitácia reči, ktorá je v kompetencii logopéda. Včasnou a komplexnou rehabilitáciou možno zlepšiť niekedy aj ťažké postihnutia a docieliť adekvátnu kvalitu života aj po cievnej mozgovej príhode. Ďakujeme vám za pozornosť pri počúvaní podcastu na tému Cievna mozgová príhoda rozhoduje čas. Kompletný prepis podcastu nájdete v záložke pod názvom Transkript. Dnešnú tému podporila spoločnosť Pfizer.